My toto rozhodnutie rešpektujeme a nebudeme sa miešať do personálnej politiky strany OĽaNO. Ak by sme mali znova traumatizovať v budúcnosti spoločnosť ďalším mesiacom hádok kvôli nejakým personálnym výmenám alebo nejakým egám, ale hlavne tým personálnym výmenám, tak by som tunak z tohto miesta chcel povedať a dať vyhlásenie, že Hnutie Sme rodina sa tohoto už ďalej zúčastňovať nebude. A ak opäť niektorí z partnerov prídu s takýmito požiadavkami, keď neprídu s návrhmi, ako pomôcť ľuďom, ako zabezpečiť ľudí po pandémii, ako rozbehnúť ekonomiku, ale budú riešiť osobné personálne veci, tak my dopredu vyhlasujeme sa, zbalíme a z takejto vládnej koalícii odídeme. Ja, ako ste si určite všimli, ja sa do týchto hádok, odkazov, nadávok nezapájam. Tak preto, lebo v politike mi vždy išlo na prvom mieste o Slovensko alebo o záujem Slovenska, tak dovolte na chvíľku bez rúška, že nebojte sa, dobre bude. A odteraz v tomto štýle a v tomto duchu budeme pokračovať. A nebudeme sa miešať do personálnej politiky strany OĽaNO. A nebudeme sa miešať do personálnej politiky strany OĽaNO. Ja osobne som si teda dal záväzok, že niektoré vzťahy budem chcieť napraviť. A v rámci toho aj je to, že chcem Igora Matoviča pozvať na obed alebo na večeru. Niečo dobré mu uvarím. Nebojte sa, dobre bude.